Pozor, lopta ide. To je decká. No ideme, Timo, poď. Udri do toho. A priprav sa už na úder. Zase za telom. Neskoro, Timko, musíš ísť aspoň fakt ešte 2 kročiky za, aby si stihol. Liško ti hodí po čiare, Tomáš to hrá tiež, on ti zahrá po čiare. S touto ani nehra, no to je zelená. Máš 2 či nemáš? Nemáš. Poď pekne, vstávaj sa, musíš pevne stáť, zápestie preklopím dopredu, keď trafím. A už sa priprav, dozadu, dozadu. A idem dopredu. No. Liško, bod. Koľko je? Nemôže byť. Nemôže byť. Uhral si taký bod? Bude 15:30 alebo je 0:40. No nie, dajme, rátate. Po každom bode bude kričať, každý z vás, aký je stav. Dozadu, Timo, dozadu, dozadu, dozadu. Pozor. To je ono, super. A už sa priprav. Ešte to chcelo krok dozadu. Tak ona Aďa zase vie prehodiť, ale dlho nebola, no tak to urobilo svoje, ona mala teraz to liečenie. Timo, ten servis, to je vysoko musíš dať. Tak, a už sa priprav na ďalší. Poď, poď, no. Bod 15:40. Tak, potom je 3:1. Timo, nehýbeš sa, musíš makať, musíš behať, proste každú jednu loptu. Proste stojíš a stojíš proste. Toto ťa bude stať zápas, ak sa nepreberieš. Tu musíš lietať po tom kurte. Každá jedna lopta, proste 100% nasadenie ti tam nestačí, tam musí byť 200% nasadenie. Ale toto proste ten pohyb momentálne to je 20%. To nie je ani 100, proste to je 20% slabých. Proste hýbať, makať, hýbať, za každou loptou proste. Tá lopta ide, ty už bež, proste nehýbeš sa. Bude musieť byť nová. Takže bude musieť byť nová. Pevne nohy. Bum. Vieš? No, aspoň to. Toto bolo aspoň sná, to je dobre. Predtým nebolo ani to. Ono samé to, Týmko, nepríde. Proste. To je tenis, to, že to si musíš každú výhru a každý bod vybojovať ty. Proste to ti nedá nikto zadarmo. Nestoj. Timo. Ježiš Mária. Tam si zostal stáť. Ty musíš odohrať a na stred, dozadu. Keď ho prehodil, tak to nemáš ani za nič. A stred dozadu, poď. Pozri, kde stojíš. Pozri sa. Tak. To ťa stálo bod. Teraz, Týmko, teraz si išiel dobre. Pokiaľ by si stál tak, ako máš, tak tú loptu chytíš a dáš ju. Proste to bolo to, že si bol veľmi vpredu zase. Naspäť, makám. No vidíš to. A naspäť, pome. Out. Vidíš to? Toto je to, keď beháš. Ten super musí hrať viac na hrane. Keď ty stojíš, Týmko, tak jemu stačí prehodiť jednu, druhú stranu a má bod. Ale proste ty musíš behať. Teraz keď beháš, pozri, získal si bod, o tom to je. A ty potrebuješ 4 body, áno, po 15. Potrebuješ 4 body takto uhrať. Tak je po 30, neviem, po 15 alebo po 30. Je vyrovnaný stav na tejto strane, to viem, že hej. Out. Nôžky pevne. V behu, pokiaľ máš čas, nehraj. Pevne nôžky, udri, postav sa. Out, break ball. Vidíš to? A proste Liško doteraz tiež dával dobré servisy. Proste, keď bude vedieť aj super, že ten bod mu nedáš ani jeden zadarmo, tak musí viac riskovať. A to znamená viac riskovania, viac chýb. Snaž sa, máš break ball.
A dozadu, pome. A ideš dopredu. Pevne nožky a naspäť, zase dozadu. Vidíš to, Timo? Ako to hráš? Toto máš 3 body za sebou. Proste tamto maslovanie, čo si predvádzal doteraz, proste to nechcem vidieť. To je katastrofa. Proste hýbať sa. 3-2. Proste keď sa hýbeš, pozri sa, proste tie body vieš získať. Riško musí viac zerať tiež na riziko, keď vidíš, že proste mu to vybeháš. Takže proste nestoj. A Riško to isté. Odohrám, vraciam sa proste až dozadu. Zozadu sa lepšie beží všade proste. Ako keď zostaneš stáť 2 metre vpredu a on ti hodí dlhú loptu, proste cúvať a hrať je ťažké.